kde ten redaktor trčí? Mne zase strašne cíkať a nemôže ísť na záchod, lebo určite akorát vtedy príde ma natočí, ako vychádzam zo záchoda. Skaja, niečo máš s nohami? Ale no tak Balážiková, redaktora hádam nebude zaujímať, či ste boli alebo neboli na toalete. Ináč, Dejšaňo? To je debil. Však mohol byť v telke, však mohol byť v telke. Tak som mu musel sľúbiť, že si to natočím sám, lebo on vrajka stračenie dá. To zvládneš, rozumieš, ide o solo kapra. Nazdar fízli! Očúvajte, dovedol som vám redaktora Lea Pašíka. On prejavil veľce veľký záujem o ten váš prípad. Pero, pero! Pašík zo štvorky, Leo Pašík. Teším vás zo štvorky, Leo Pašík. Tak, môžeme sa do toho pustiť? Teším vás, ja som kapitán Maroš Nač. Áno, teším vás, Leo Pašík zo štvorky. Tak, momentíček. Ja som mal zapiatú kameru. Momentíček, tak. Dobre, dúfam, že vydrží baterka. Dobre, dobre, tak, tuto sa môžete postaviť, aby vás bolo vidieť. Bežíme! No, počkajte, nemôžete mi všetci takto. Po jednom pekne, po jednom, áno? Po jednom, no. No, hnite tak zádom. Ja som veliteľ, hádam, nie? Tak pôjdem prvý ja. No, ďakujem. Dobrý deň, volám sa Maroš Nač. Počkajte, musíte ísť ďalej, lebo iba hubu vám vidno. Áno, aha. Štvorčo, rozumiem. Dobre, tak teraz môžete. Áno. Tak, bežíme! Dobrý deň, volám sa Maroš Nač a chcel by som povedať, že som veľmi, veľmi hrdý na svojich kolegov, pretože sú neuveriteľne nasadení do tohto veľmi závažného a strašného prípadu vraždy. Momentálne práve hľadáme toho vraha. Vraha. Možno, že i seriového, hej. Akože ešte neznáme, ale väčšina vrahov je seriový. Počkajte, nemôžete sa mi tak hýbať, lebo mi vypadávate. Vypadávaš. No ty vypadneš, doraz ty. Dobrý deň, som Scarlett Balážiková. Okrem toho, že som policajtka, som hovorkyňou Krajského riaditeľstva policajného zboru a som tiež bývalou vícemis Topolčany. Skajka, veľce aj... pekne hovoríš, ale dlho. Leo má záujem hlavne o tú vraždu, však Leo? No, ale pekne hovorila, pekne. Pekne. Dobre. Chcela by som k tomuto prípadu povedať toľko, že ja a kolega... Fero! To je vražda. No, môžete. Napsala. Skaja! Ale vyšetrovať to budem ja. Lebo ja som... Čo? Najlepší! Najlepší. Jemnejšie, tak jemnejšie môžete, dobre. To je všetko? Najlepší! Ďakujem, môžete odísť tam. Ďakujem. Miňo, chyť mi proste kameru. Dobre, držíš? Vidíš ma? Môžem? Dobre, vyzerám? Veľce pekne vyzeráš. A čo tam? Ja? A teraz, povedzte mi, ako ste to odhalili, tú vraždu? Stresovaný. Povedzte mi, ako ste tú vraždu odhalili? Dobre to bolo? Prirodzené. Super, perfektné. Pokračujeme, bežíme. To sme odhalili my s Hricom. Išli sme a vidíme, tak plávali ryby. Nemôžem, takto, nemôžete mi takto dvaja naraz, lebo ja nestíham švenkovať. No. Poďte po jednom. Ten, kto hovorí, ukáže prstom na toho druhého. Hej, a ten druhý na toho prvého. Tak kto ide prvý? Odhalili sme to my s Mikim. Ideme a vidíme ryba. A naraz chyba, nebola to ryba. Lebo to bolo to telo. Telo. Tá sme zbehli ku rybníku, žali sme taký dlhý konár a toto telo sme pricahli. Prizreli sme sa mu bližšie, aby sme ho mohli identifikovať. Aj sme ho nakoniec poznali. Stop. Nevidím nič. Očúvate, však vy nemôžete prezradiť celý postup vyšetrovania. To bol postup? Nie, no to nie, to nie. No. To bol postup, tak teda ja vám veľmi pekne ďakujem, Leo Pašík zo štvorky, teším vás. Utekám s týmto strižní, to bude materiál aj na jednotku. Na jednotku. Dojde. Chcela ešte niečo dôležité povedať. Jasné, to dôležité, áno. Posuňte sa mi tam trošku, tak. Áno, môžete, bežíme. Z policajného oddelenia, Scarlett Balážiková. To je všetko? A? Ahoj. Ahoj. Dovidenia! Tešilo ma, dovidenia!